Ahojte lidi, dnešného videa, dneska si tu budeme pušovať šelinku. A to sa bude trošku krátke videjko, lebo dáme si ju na 200 trofí, aj keď som mal v pláne ju dať na prestíž, ale to na video nedám, ale dám si ju sám na prestíž. Takže kúkavajte sa nic ako mňa. Dobre, bum. Čo? Bum. Teraz je gól. Let's go get it. Dobrý deň, môžeme sa porozprávať. No asi jo. Áno. Chodí do prdele. Dáme si ju na 250 trofí. Dobre, tak ideme sa spušniť. Ja si ozaj pušním sám na prestíž, lebo nechce sa mi to tu natáčať. Ja som mal aspoň kameru, ktorá by sa mi neohýbala, ale vidíte. Nie, ani by mi neskydla, ani nič. Chápete ma. Dobre, dávaj. Musíme dať takto. Nupský gol. But taký gol. Let's do this. Si otvoril mi týko, mne to zase to videjko sa mi ukončilo do prdelky. Chápete ma? Chápeš? Bum. Koľko máme trofí? Yes. A mám už nových 4 brawlerov. A yes. Vidíte, ja si to dám sám. Potrebujem natočiť. A toto som chcel. Ešte, WTF? Ešte koľko toho? 1 milión. Dobre, mňa to nezaujíma. Dobre, a teda čus.